Toto som neplánoval. Ja som tiež pôvodne plánovala niečo iné. Áno, a čo? Mala som tajnú misiu. Vytiahnuť z teba všetko o Kalichovi a Nikolajovi. Vážne? Hej. Uha, no tak to sme pekne mimo scenára. Však si na mňa občas medzi tým myslel. A ty na mňa? Inak o Kalichovi a Nikolajovi by som ti toho veľa nepovedal, pretože Nikolaj sa niekde schováva a o Kalichovi tiež nikto nič nevie. Si to šťastný? Býval som. Presne toto by som ti odpovedala aj ja, keby si sa ma spýtal. Detstvo v Krivom, to je najkrajšie spomienky. Nechceš ísť so mnou? To myslíš vážne? Tu už ani jeden z nás nebude skutočne šťastný. A v Bratislave by sa mi kus Krivého hodil. OK. Čo OK? OK. Ale urobme to hneď. Ako hneď? Normálne hneď, pretože ak to budeme naťahovať, tak sa to nestane. Stretneme sa o 6 pred barom. Ty si blázon. Počkaj, nie je to blbosť? Ak to neskúsime, tak to nezistíme.